že Real je 4:03, my o 6:00 vyrážame, takže o 5:00 musím byť hore. No aj dokopy včera večer a nakoniec sme si to rozmysleli a ideme ráno, takže sa mi nedá spať vôbec, takže ja tu pozerám nejaké debiliny, ale berem vás celou cestou so sebou, takže tak. Takže som hore, 4:34, odchádzame. Prvé sa keď ideš v Srbsku na vecku, musíš si niečo kúpiť, potom je to taký listok, tam si na tej debiline to otvoríš a pustia ťa na vecku, na ťa na vecku nepustia. Minus. Takže sme priamo v Srbsku a ideme ďalej. O 4:00 ráno. Tak sme najedení po čebabčiči, dneska ideme do hotelíka, pravdepodobne, lebo na našom byte nie je elektrika, ale to bude v ďalšom parte už. Toto videjko je u konca a druhom videjku vám ukážem hotelík. Takže čau.